Ja sa dnes nedám vytočiť. Zaujímavé je, že ho vôbec necítim. Toho losa? Ja furt nič necítim, žiadnu rybu. Jeden deň cíti, druhý deň necíti. Kto vie, čo cíti? Včera si nemohla ani pozerať na tanie. A to bola polievka. Včera som cítila hlavne smrad. Asi maca špekuluje, no. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.